Vitajte v 3. dni odľahčujúceho programu s ľahkou hlavou. Chcem vás pochváliť, že ste zvládli prvé 2 dni a pomohli ste svoje pečení, žlčníku, tenkému črevu a srdiečku. Dnešný deň je znamení elementu zem. Dnešný deň sa zameriame na odľahčenie vášho žalúdka a sleziny. Dnes budete mať oveľa väčšiu chuť na sladké a preto celý jedálny lístok podľa 5 elementov je zostavený tak, aby bol čo najviac doplnený a aby bola chuť sladká. No ale to neznamená, že budete jesť cukor samozrejme, to znamená, že budete jesť všetky elementu zem, ktoré prislúchajú chuti sladkej. No a tak ako po iné dni platí to, že sa musíte hýbať. Čiže dnešný deň takisto. Predovšetkým ideme do prírody a pobyt zvýšime na 40 minút. Každé ráno začíname ľanovo-olejovou kúrou s citrónom a teplou vodou. No a jedlo konzumujeme tak, aby sme neboli pri televízore, pri počítači, pri rádiu, jednoducho, aby sme boli v kľude, v pohodlí svojho domova. Aby sme sa sústredili na to, čo jeme, na jeho chuť, vôňu, farbu a prípravu. No a ja sa teším na vás na ďalší deň s ľahkou hlavou.